Prečo sme dnes tu, pán Benko? No, pretože nám zavraždili syna. Vypočujte si rozsudok v mene Slovenskej republiky. Asi by som tam mal byť, nie? Nie je ďalšia verejnosť pripustená. Zišli sme sa tu, aby sme sa jasne vymedzili voči nezmyselnému násiliu. Povie, kto sa vám bude ozývať. Hocijakí podvodníci, nebezpeční ľudia. To, že zabili nášho syna, je menej dôležité ako to, že ich pritom natáčali bez povolenia.